Pri mikrofóne domáci útočník Marek Molnár. Marek, zatiaľ v prvej tretine ste dali 2 góly, najmä ten druhý bol taký možno prekvapivý. Brankára Šandora ste prekvapili, ako ste videli obidva presné zásahy? Tak pri prvom presnom zásahu ma vlastne trafil obranca priamo do kejkina, že to bol taký šťastnejší moment. A druhý gól to bolo, som to nahádzoval na opačný betón a tiež to vlastne so šťastím prešlo kvázi po podľad. Po prvej tretine teda vyhrávate nad Košicami, ktorí sú v oklieštenej zostave 4-1. Aký zatiaľ je to zápas? Tak zatiaľ je to zápas, ktorý máme vo svojich rukách a je už len nás, či vlastne si to udržíme a budeme v tom pokračovať. A za mňa bude hlavne v tomto nepolaviť. Ste blízko k tomu postupu do finále univerzitného pohára. Čo ďalej očakávať, pretože ako vidíme, Košičania prišli iba s 11 hráčmi? Tak ťažko povedať, lebo aj Žilina hrala v oklieštenej zostave, takže uvidíme, čo sa vyvinie ďalej a ako sa nám to vyvinie všetko dokopy. Ďakujem pekne, držím palce. Ďakujeme. Pri mikrofóne hostujúci kapitán Ondrej Grega. Ondrej, no tak spomínali sme už viackrát, že ste v oklieštenej zostave. Zatiaľ aj s tými 10 hráčmi na ľade prehrávate 2-8. Aký je to ťažký priebeh pre vás? Tak myslím, že v prvej tretine na začiatku sme vyrovnali na 1-1 a vtedy sme mali nejaké dobré okamihy, kedy sme to mohli možno ešte vylepšiť. Ale postupom času sily obúdajú a teda dostávame góly, ale prvá tretina 4-1, druhá tiež 4-1, akože tretia, keď by sme aspoň remizovali, tak by sme boli radi s tými silami. Celkovo ale aj v tej druhej tretine ste mali viacero šanci, domáci tam nechávajú otvorené zadné vrátka, takže možno aspoň to sa snažíte využiť? Tak hráme zo zabezpečenej obrany a ideme na také breaky, sa snažíme, ale nejde to tak úplne do tej koncovky, ak by sme chceli. Celkovo ešte nejaké sily ste si pošetrili do tej tretej tretiny? Tak robíme, čo sa dá, ale uvidíme, že čo priniesie tretia tretina. Ďakujem pekne. Ja ďakujem. Tréner Univerzity Spartacus Marcel Skokan. Pán tréner, tak asi ťažko sa hľadajú slová po takomto zápase? Tak v prvom rade by som chcel pogratulovať mužstvu Banskej Bystrici k víťazstvu. Samozrejme ťažko. Videli sme oproti strede úplne odlišný zápas, kde v strede sme boli aspoň nejakým spôsobom superom pre domáce mužstvo. Dneska kvázi ja osobne by som veľmi ani o nejakom zápase alebo ani vlastne nevravel. Bola to skôr trochu exhibícia zo strany domáceho mužstva, kde mali možnosť si vyskúšať rôzne herné situácie. Ja musím povedať len klobúk dole našim chalanom, že sme to kvázi odbojovali na prakticky 9 hráčov. A klobúk dole, že sme sa vôbec nejakým spôsobom mohli zúčastniť toho zápasu a to je asi z mojej strany to najdôležitejšie, čo by som chcel povedať. Pre vás ale stále nie je tento univerzitný pohár stratený, pretože o týždeň v pondelok vás čaká ten pre vás asi najdôležitejší zápas proti Unize Žilina, takže ešte máte stále šancu postúpiť do finále. Ako ja osobne si myslím, že takto to vnímajú aj chalani, aj ostatní, že proste asi pravdepodobne skúsime sa koncentrovať na ten zápas so Žilinou, kde by sme veľmi chceli uspieť, keby sa nám to podarilo a potom v tom finále s Bystricou verím, že by sme prišli v čo najkompletnejšom zložení a skúsime niečo vymyslieť, uvidíme. Je to jeden zápas, v hokeji je možné všetko, takže budeme sa snažiť. Ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem aj my. A ja si ku mne už volám aj domáceho trénera Lukáša Opáta. Tak pán tréner, dnes to bol úplne iný zápas ako ten predchádzajúci ligový, kde ste vyhrali 3-1. Možno v čom okrem toho samozrejme, že hostia prišli v takej oklieštenej zostave, ale aj vy ste, dá sa povedať, možno to tempo nastolili tomu zápasu? Tak prvom rade samozrejme ovplyvnené to tým, že super mal Marotku, to je jasná vec, o tom sa nemusíme baviť. Druhá vec je to, že áno, naozaj naši hráči trošku pristúpili k tomu inak ako zápas v Žiline, napríklad tam tiež bola Marotka, je to normálne, teraz naozaj je veľa tých chorôb všade, ale iný prístup a tým pádom sme sa netrápili, v Žiline bolo ešte v 57. minúte 3-2. Tuto bolo trošku odlišné, i keď stále neboli tam všetky tie veci, ktoré naozaj chceme, ale zase je to normálne, keď už potom je 6-2, 7-2 a tak ďalej, tak tí hráči špekulujú. Čo by som sa chcel tomu vyvarovať samozrejme, ale hodnotím to ako tak pozitívne a musíme ísť ďalej. Už ste teda istým finalistom na svojho súpera v rámci finále univerzitného pohára si ešte teda počkáte, možno koho by ste si viac prijali, Žilinu alebo Košice?
Neviem na toto odpovedať, ani nevyberám, pretože sú to veľmi podobné týmy a myslím, že aj tou úrovňou, takže videli sme, že nás vedia potrapiť. Zápas pred týždňom s Košicami bol vyrovnaný do poslednej chvíle, vyhrali sme ho 3-1, takže nad týmto nerozmýšľam. Samozrejme, my tento pohár bereme, že ako doplnok zatiaľ k lige zápasy my potrebujeme, je to pre hráčov dobre. Opäť my sme mohli vidieť, že sme obmenili nejakých hráčov, čo by možno nehrali, takže ten počet zápasov, keď sa nám trošku zvýši, tak je to len fajn. A samozrejme na to finále sa pripravíme podľa toho, kto to bude, rozoberieme si detaily, ale super asi nevyberáme, ale určite chceme získať ten titul. Pán tréner, ďakujem pekne, držím palce. Ďakujeme pekne. No od nás je to na túto chvíľu všetko a my vám ešte želáme pekný zvyšok tohto večera. Dovidenia.